skupine Turzovanka z Turzovky. Dobrý deň, milí hostia, vážení autori. Dovolte mi, aby som vás privítala na pôde Žilinského samosprávneho kraja v mene Kysuckého kultúrneho strediska, kedy spoločne otvárame jednu nádhernú výstavu pod názvom Generačná symbióza. Obzvlášť mi dovolte privítať medzi nami vzácného hostia, pána poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a predsedu Žilinského samosprávneho kraja, pána inžiniera Jura Planára. Ďakujem. Stretli sme sa tu dnes, aby sme vzdali hold výtvarnému umeniu a zároveň ľudovému rezbárstvu, ktoré má na Kysuciach veľkú tradíciu. Medzi najvýznamnejších a najzácnejších rezbárov v tomto zmysle patrí pán Anton Kadura z Podvysokej. Keďže jeho dcéra ide v podobných umeleckých šľapajách, rozhodli sme sa, že vytvoríme spoločnú výstavu pod názvom Generačná symbióza a výsledok vlastne tejto spolupráce a zároveň talentu oboch ľudí si môžete za chvíľočku pozrieť v rámci týchto krásnych výstavných priestorov. Teraz, ak dovolíte, dala by som slovo pánovi predsedovi Žilinského samosprávneho kraja, pánovi Blanárovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, dámy a páni a predovšetkým naši vzácni umelci. Vítajte u nás na úrade a tak som si povedal, že možno by sme to mohli aj častejšie s takýmto spevom robiť, pretože hneď to tu užíva. Chcem vám poďakovať za to, že ste priniesli sem takú tú kysuckú atmosféru, takú príjemnú a tak trošku sa vraciam k tomu, čo sme spoločne v piatok v našej kysuckej galérii otvárali a tiež to bolo veľmi milé, pretože sme sa stretli pri dielách tiež jedného z turzovských rodákov Ondreja Zimku. Jedna krásna výstava a hovorili sme tam o umení, o Kysuciach a dnes naozaj, keď to tak zoširšia zoberiem, pán Blaha sa vyjadril, že na Kysuciach je najväčší výskyt umelcov na kilometr štvorcový, tak nejak to povedal. Zdá sa, že je to naozaj tak a ja som veľmi rád, že my môžeme poskytnúť aj tieto skromné priestory preto, aby ste ich vy mohli zaplniť svojimi dielami. Ale to je to maličké možno ocenenie toho, čo robíte, pretože tieto diela si myslím, že si zaslúžia viac, aby putovali po Slovensku a ukazovali, že ako to na Kysuciach je a akí sú ľudia na Kysuciach, pretože v tých dielach je skrytá aj duša, to nie je len zobrazenie niečoho, ale je to duša. A tá generačná symbióza je priam symbolická, pretože svedčí to o tom, že keď jedna generácia odíde, je tu pripravená ďalšia generácia. Ďakujem pekne pánovi predsedovi za príhovor. A teraz, ak dovolíte, kolegynka Milka Jašurková by vám predstavila obidvoch autorov tejto výstavy. Nech sa páči. Pán Anton Kadura, narodený 21. júla 1955 v Turzovke. Patrí medzi najvýznamnejších kysuckých rezbárov súčasnosti. Rezbárstvu sa venuje od roku 1980. Postupne sa začali dostavovať aj prvé úspechy v podobe ocenení na okresných, krajských, celoslovenských, ale i medzinárodných súťažiach a výstavách. Autorové diela sa nachádzajú v muzeálnych zbierkach, národných galériách, v Čechách, Poľsku a na Slovensku, ale i v zbierkach mnohých významných osobností. Medzi najvýznamnejšie patria krížová cesta na vrch Živčakov, krížová cesta v kostole Olešnej, Betlehemy v kostole. Podieľal sa aj na realizácii unikátneho československého mechanického Betlehemu v Hornej Ľupči. Je jedným z autorov Betlehemu v Žiline v životnej veľkosti. V meste Turzovka patrí k spoluzakladateľom Medzinárodného rezbárskeho pléneru Drevené tajomstva. Dňa 31.4.2008 mu bol Národnou certifikačnou komisiou zloženou so zástupcov Lechu Bratislava udelený certifikát Kysuce originálny produkt. Žije a tvorí v Podvysoku. Pani Eva Coborková Kadurová, narodená 5.5.1982 v Čaci. Štúdium v roku 1996 až 2000 Stredná umelecko-priemyselná škola v Ružomberku, odbor modelovanie a navrhovanie odevov.
2000 až 2005 Univerzita Konštantína Filozofa v Nitre, ateliér výtvarnej tvorby, profesor Karol Baron, ateliér grafiky, docent Igor Benka, akademický maliar, ateliér grafického dizajnu, akademický maliar Jozef Dobiš, ateliér textilnej tvorby, akademický maliar Daniel Salaj. Z význania autorky vyberané. Každý, kto ma pozná, vie, že nepatrím k ľuďom, ktorí majú potrebu veľa rozprávať, skôr sa snažím počúvať a svoje myšlienky dávať na plátno. Malba na plátno mi učarila počas štúdií na vysokej škole. Pod vedením významného surrealistického maliara profesora Karola Barona som začala o malbe premýšľať inak. Poučil ma dávať do obrazov myšlienky neskutočno a zároveň maľovať realisticky. Vo svojich maľbách používam výrazné farby a nikdy nepoužívam čiernu. Tmavé tóny sa snažím dosiahnuť miešaním iných bariér, ale čiernu priamu farbu som ešte nikdy nepoužila. Od malička som bola obklopená drevenými inými dielami mojho otca umeleckého rezbára. Drevo mi učarilo, avšak drevorizba sa mi vždy stala pre ženu veľmi náročná. V maľbe na drevo sa snažím zvýrazňovať letokruhy a doplňať ich realistickou maľbou. Mojím hlavným námetom a nevyčerpateľnou inšpiráciou sa stali tváre detí, žien a mužov. Žije a tvorí v podpisoch. Teraz, ak dovolíte, poprosíme folklórnu skupinu Čorzelanka ešte o jeden hudobný darček a potom mi dovolte v mene autorov srdečne vás pozvať na moje pohostenie, ktoré je pripravené v saloniku. Ďakujem veľmi pekne ešte raz, že ste prišli. Želáme vám príjemné chvíle v prítomnosti týchto krásnych diel. Nech sa páči, užite si pekne toto. Aj poslanci, čiže pomerne dosť ľudí to vidí, možno je to ešte lepšie, ako dnes je v galérii.